Ahojte, dneska si idem vyzdvihnúť Bros Whistle. Teda je to ako darček. Tuto Daily Rewards. Takže poďme na to. Najradšej by som dostala nejakého z epických koňov, lebo ako vidíte mám iba týchto a veľa ich nemám. Takže ideme na to. To bude. Wow, ten je krásny. Och. Zajíma ma, ako ho pomenujem. Takže. Kde je? Tuto je. Budeš sa volať. Ako sa len budeš volať? Dám ťa veľkým, aby si bol výrazný, aký si krásny. Apple sa budeš volať. Jablčko. Tak. A ešte jedenkrát. Máš 15 levelov. Super, Apple. Och, si taká krásna. Budeš dievčatko. Tak, dám ti toto. Nie, toto sa ti nehodí. Čo tak? Toto. Nemám to ešte lepšie na teba? No, asi nie. Toto sa ti hodí? Áno, tak to bude. Och. Si taká krásna, moja milá. Krásna. Pozrieme sa, akí sú tu konevia. Tých mám. Aj, si taká krásna. Och, moja Apple. Si najkrajší koník. Och, Apple. Apple, moja milá Apple, si super Apple. Ahojte.